pred víkendom prinášame aktuálne správy. Vitajte. Krízový štáb na dnešnom zasadnutí v Belehrade jednohlasne rozhodol, že sa epidemiologické nariadenia nebudú meniť a nebude sa poľavovať. Vyhlásila to členka štábu a ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová. Vysvetlila, že k tomuto rozhodnutiu dospeli na základe preskúmania súčasného stavu a výskytu koronavírusu, prihliadnúc pritom na fakt, že aj keď sa zaznamenáva stabilnejšia situácia, číselné údaje sú aj naďalej vysoké. Podľa odhadov odborníkov je potrebné, aby sa 1,5 milióna až 2 milióny ľudí v našej krajine dalo zaočkovať, aby sa vytvorila kolektívna imunita, ktorá zastaví šírenie vírusu. Minister financií Siniša Mali uviedol, že prihlasovanie na avizovaný nový balík pomoci občanom sa začne v apríli. Spresnil, že balík ekonomických opatrení je určený pre všetkých plnoletých občanov Srbska, ktorí do konca roka dostanú po 60 eur, a to v dvoch splátkach, koncom mája a koncom novembra. Dôchodcovia dostanú po 110 eur koncom mája, septembra a novembra. Pomoc je určená aj pre menších podnikateľov a z rozpočtu na to vláda vyčlení celkovo 235 miliárd dinárov. Ak sa rozhodne, že pomoc dostanú aj veľké podniky, pôjde o celkovú sumu 250 miliárd. Prihlasovanie sa začne v apríli a bude to prebiehať rovnakým spôsobom ako vlani. Minister spresnil, že aj keď sa pomoc vyplatí v dvoch splátkach, stačí sa prihlásiť len raz. Slovenský veľvyslanec v Srbsku Fedor Rosocha sa dnes v Sombore stretol s primátorom Antóniom Radkovičom a predsedom zhromaždenia mesta Zoranom Rusom. Od minulého roka slovenské investície sú prítomné aj v západobáčskom obvode a to bol aj dôvod prvej diplomatickej návštevy slovenského veľvyslanca v tomto meste. Podpora miestnej samosprávy slovenským investorom, ktorí podnikajú v Sombore, ako je napríklad továreň na výrobu akumulátorov, a posilnenie ekonomických vzťahov Slovenska a Srbska sú jedným z budúcich spoločných cieľov, vyhlásil Rosocha. Podľa Radkoviča jednou z dôležitých tém diplomatickej návštevy bola aj výstavba rýchlocesty a hospodárske potenciály somborskej priemyselnej zóny. Nové zásoby ruskej vakcíny Sputnik boli doručené dnes ráno do Srbska. Ide o 40 tisíc jednotiek očkovacej látky a dovezené boli letecky na letisko Nikola Tesla v Belehrade ráno okolo 6. hodiny. Na túto zásielku osobne na letisku čakal minister inovácií Nenad Popovič. Keďže sa vakcína prijíma v dvoch fázach, týchto 40 tisíc jednotiek je určených pre 20 tisíc ľudí. Premiérka Ana Brnabičová vyhlásila, že v pondelok Srbsko dostane ďalšie zásoby Pfizerovej vakcíny. Očkovanie je v plnom prúde aj v staropazovskej obci a prebieha nerušene bez problémov. V dome zdravia doteraz bolo zaočkovaných okolo 1800 občanov, denne je to vyše 100, niekedy až do 200 osôb. Podľa slov riaditeľky domu zdravia doktorky Snežany Tabakovičovej, včera bolo v COVID ambulancii na prehliadke 90 pacientov, z nich 60 bolo na kontrole. 47 pacientov podstúpilo aj antigen testy a len 6 boli pozitívni na koronavírus. V našej obci je aktuálne 199 aktívnych prípadov. Aj keď sa situácia viditeľne zlepšuje, netreba popustiť a naďalej je potrebné dodržiavať heslo ROR, teda rúško, odstup ruky. Občania, ktorí majú záujem o očkovanie, musia sa prihlásiť buď cez formulár na stránke e-úprava, alebo cez call centrum na čísle 0800 222 334. Ktorí sa prihlásili, dostanú presné informácie, kedy a kam sa majú dostaviť. Od 1. februára sa v Starej Pazove opäť spustí do prevádzky premietanie filmov v rámci kina. Premietanie bude vždy v pondelok a utorok s tým, že filmy pre deti začnú o 17. hodine a filmy pre starších divákov o 19. Pripomíname vám, že zajtra 30. januára okolo 7:30 večer začnú na facebookovom profile Jaroslava Brdku Brx online hudobné priatky, ktoré pripravili ochotníci, členovia skúsu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Pôjde o hudobno-spevácky program, v ktorom vystúpia aj deti, aj mládež a tiež dospelí známi speváci. Program pôjde naživo, priamy prenos a ak ho nestihnete, neskôr sa bude dať sledovať aj na YouTube kanále Brx Jaroslav Brdka.
Ústav transfúzie krvi Vojvodina a obecný Červený kríž pozývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby sa pridali k akcii dobrovoľného darovania krvi a aby prišli darovať túto tekutinu, čím by prispeli k stabilizácii rezerv krvi. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Najbližšia akcia sa bude konať zajtra 30. januára v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny, pričom budú zabezpečené všetky epidemiologické opatrenia. Basketbalisti Dunaja zajtra v Starej Pazove odohrajú zápas 19. kola basketbalovej ligy Srbska a súperom bude mužstvo Metalca z Valeva. Dunaj je momentálne 13. v tabuľke a Metalac 14. Zápas začína zajtra o 19. hodine. Volejbalistky jednoty zajtra v Belehrade odohrajú zápas 14. kola Superligy Srbska. Hrať budú so súperkami z Partizána Soker. V sobotu bude polooblačno, počas celého dňa sa budú striedať oblačné aj slnečné intervaly, teplota podobná ako dnes od 3 do 11 stupňov a slabý premenlivý vietor. V nedeľu už bez slnka bude oblačno a meteorológovia ohlasujú dážď počas väčšej časti dňa. Trochu sa ochladí na teplomery od minus 1 do 6 stupňov a mierny vietor zafúka zo severovýchodu. Pred záverom ešte gratulácia k meninám. Dnes patrí Pribinovi, zajtra Eme a Amande a v nedeľu má meniny Emil. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.